Takže poďme na divácké otázky. Začnem Františkom Mikloškom. Daniela, viete si vy osobne predstaviť sedieť vo vláde skôr z SAS alebo SNS? To všetko sa ukáže minútu po voľbách, kto tam vôbec bude, na akej báze programe sa chceme zjednotiť. Čiže na takúto otázku sa dá odpovedať minútu po voľbách, rádiu odpoviem. Tak keď tam nebude SAS ani SNS, tak vtedy s nimi nebudete vo vláde. A keby teda vstúpili do toho parlamentu, tak skôr jedný alebo skôr druhý? Záleží od zahraničnej orientácie. Proste ja som západná civilizácia. Kto sa bude hlásiť západnej civilizácie, nebude vymýšľať s nejakým koketovaním s Ruskom, s tým pôjdeme. To naznačujete, že teda skôr SAS? To už nechávam na diváka. Dobre, tak diváci sa dovtipia. Pani Ciganíková, Martin, prečo nemá ambíciu stať sa ministerkou zdravotníctva? Ľahšie kritizovať, ako zamakať? Tomáš Sale, ktorý je našim adeptom na ministra zdravotníctva, je jednoducho lepší, vyzretejší, osobnostne vyzretejší. Myslím si, že sa mu bude ľahšie komunikovať s celým sektorom. Na druhej strane, poviem, mňa tá práca v parlamente baví a byť mu pravou rukou a nachádzať tú spätnú väzbu v tom parlamente, zbierať podnety z terénu, tak, aby to konečne malo zmysel, to by ma veľmi bavilo. Čiže myslím si, že táto kombinácia je lepšia. Ako keby štátnu tajomničku, keby vám ponúkali? Pán Kovačič, mňa ten parlament baví viac. Tam mám pocit, že zmením viacej ako... No a potom niektorí diváci to vnímajú, že len kritizujete. A niektorí inak, no tak veď nech vnímajú, však v poriadku. Dobre, Jozef sa pýta pána Tarabu, v čom je Andrej Danko lepší ako Marián Kotleba? My sme boli na kandidátke SNS na základe memoranda, kde sa SNS nám zaviazalo, že akceptuje všetky krivdy minulosti, takže ak by tam bola nejaká takáto konotácia. To, čo je dôležitejšie, Slovenská národná strana je historicky najstaršia národná strana na Slovensku. Ja som cítil povinnosť pomôcť najstaršej strane, keď sme sa dali dokopy, mala 2,5%. Ale myslím, že v 20. tiež bola SNS najstaršia národná strana. No a vtedy sme sa práve nedohodli, lebo my sme mali jednu požiadavku, že aby sa politická strana, s ktorou my a Kufovci pôjdeme, prihlasila k tomu, že ak budú v parlamente zákony na ochranu života, že ten poslanecký klub to podporí. No a vtedy... Aby sme Jozefovi odpovedali aj na to, že v čom je Andrej Danko lepší ako Marián Kotleba, viete odpovedať? Tak Andrej Danko má reálne skúsenosť vládnutím. Už len toto je dosť zásadný rozdiel. Marián Kotleba nikdy vládnuť nebude. Je to opozičný politik, ktorý vie veci nejakým svojím spôsobom pomenovať, ale SNS nie je strana, ktorá bude vo vlade. Pavol, prečo je KDH tak veľmi proti registrovaným partnerstvám? Registrované partnerstvá sú jeden všeobecný pojem. KDH je za to, aby nejakým spôsobom sa zmenila spoločenský postoj k ľuďom, ktorí sú ináč sexuálne orientovaní. O tom, akým spôsobom zmeniť verejnú mienku, aby si ich ľudia vážili, aby ich brali ako rovnakých občanov, čo je úplná samozrejmosť. O tom sa bude diskutovať potom pri konkrétnom návrhu. Aj pre pána Majerského je to samozrejme? Samozrejme. Okay. Patrik? Na pani Cigánikovú. Či je ochotná ísť do veľkého krtiša ako zdravotná pomoc pre utečencov? Samozrejme, keď to bude potrebné, tak nemám problém. Určite viete, že zdravotníci si nevyberajú nejakým spôsobom pacientov, ani by nemali, ani by sa k nim nemali inak chovať. Nemám problém pomôcť nikomu, ale nechcem tým povedať, že schvaľujeme ako Saska to, aby sem prichádzali ľudia bez nejakej identifikácie. Na druhej strane, akože naozaj z toho netreba robiť politickú kampaň a vytlkať politické body. Inými slovami, Saska má červenú čiaru. Jedna z tých červených čiar teda v minulom volebnom období bolo aj to, aby sem neprichádzali neidentifikovaní migranti a aby prechádzali normálnym štandardným procesom, tak aby občania Slovenska boli v bezpečí. To ale neznamená, že pokiaľ by bola potrebná moja pomoc ako zdravotníka, že by som ju neposkytla aj tým, ktorí nie sú našimi občanmi, alebo sa sem proste takýmto spôsobom dostali. Tarabu Tomáš. Kedy konečne ukáže mail, na základe ktorého vyhodili jeho sestru, buď očkovanie alebo vyhadzov v zátvorke, alebo kedy sa ospravedlní, že klamal? Ja absolútne mám vedomo, že by som klamal. Ja som povedal to, ako som to aj od sestry počul, že v momente, ako sa nedala očkovať, tak začala byť problémom na pracovisku. Riaditeľ to poprel? No, čak, tak, či by ste mohli ukázať povedať ten mail, aby vedeli ľudia, či ste neklamali? Ja vám hovorím, že on to poprel a ja hovorím verziu, že s ňou nepoprel. No, vy hovoríte, že máte mail, tak ukážte mail a je to vybavené, nie? Dobre, pohľadám ho. Dobre, tak si to dosledujeme. Ďakujem. Ďakujeme za otázky.